dneska som tu zase trenéria. No, ahoj. Ahoj. No čo ideme robiť? Dneska mám ťa tu naučiť farmáriť. Takže zober si peniaze. Áno. A teraz si niečo tuto Wi-Fi. No mám kúpené. A teraz to. Máme slnečnicu zasadiť. No a potom si zober takúto tú vodu. Áno. A Úloha splnená. Musíme poliať tieto slnečnice, že? A to ako sa polieva? Kliknete na zem a máte to. Super, aj plot som kúpil. Idem si zobrať peniažky. Pán farmár. Teraz, počkejte. Kúpte si Expand Path, čo je? Rozkaz. Dobrý deň, susedka. Teraz Boiled Chicken Coop, či koľko máš? Áno, kúpené. Tak, hradu. A teraz... Toto? Áno. A nemám peňažky, musím si ich zobrať. Skoro ma zrazili. Hej, ty susedka, vypadni. Nevidíš teraz? Ale to som nechcel kúpiť. Nevadí. Však pokúpuj za čo potreba. Áno. Skoro ma zrazila. Ja ti to tu pomôžem pokosiť. Balík sena máme. Tak, prvé je to pokosané, teraz druhé. Idem sa pozrieť, ako kosíš. Tak, už mám. Za chvíľku hotové. Paráda. Tak. Máš to hotové. Ďakujem. Si ma zrazil. Ešte tuto ti to pomôžem pokosiť. A pán farmár, aj to niekde ukazuje, že nakoľko to je poliaté? Asi neviem. Vieš. Neviem, ja sa ešte k tomu nevyznám. Ja som tu ešte taký nový, ale... Áno. Ale niečo ma naučíš. No. Všetko pokúpime. Si toto za 200. Expand Path. Hneď to bude. Páči, už to máme. Toto a toto, aby si dostal nové autíčko. Jojo. Ideme na to. Nemám peniaze. Rýchlo si nevyzdvihnúť peniaze. Tak. Startujem a ideme. Všetko si toto kúp, čo tam máš. Raz, dva, tri. No, dobre. Áno, len nemám toľko peniažkov. Toto mi... nevidie. Musím si ich zobrať, nemám. Dobre, ja to zatiaľ zaparkujem vedľa tvojho domu. OK. Keď budeš mať auto, tak ja ťa prevediem na moju záhradu, dobre? Dobre, super. Teším. Potom naspäť ťa zoberiem ešte. Áno. Ti ukážem. No berte peniažky. Dobre. Ideme. Tak. Ty už budeš mať aj traktor, jak vidím. Asi áno. Len mám málo peniažkov, ešte musím ich zobrať. Musia sa mi zarobiť. Čo tu robí? Neviem. Počkajte, pane, hneď sa vrátim. Dobre. Ja nové auto.
vôbec tam nehodí. Ideme kúpiť ďalšie dvere. A pokúpuj všetky veci. Áno. Zasa nemám peniaze. Juchu. No, ideme dať. Šup. Ešte 250. A máme len 174. Dobre. Už idem pro teba. Tak. Nemám Ja si zase. vynadal. Zase nemám peniažky. Tak. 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 Farmu máme kúpenú. Už idem pre teba. OK, čakám ťa. Čakaj už dveria. Už to dám. A ako? Ako by som pozbieral tú úrodu, ten melón? To nejde. Nie. A to som si myslel, že to pôjde. A kúpte si to auto za 325, aby ste mohli mať auto. Áno. A potom vás prevediem na Musím moju si záhradku. Super. Teším sa. Ešte si musím peniažky pobrať. Kam ideš? Peniažky si zobrať. A idem kúpiť autičko. Ja ťa tu počkám. A bude za Už sa ti 28 dopravujem. sekúnd. No však už ti to upravujem, kúkaj. Áno. Kladívky, Turup, turup, tup. nevíme. Za 16 sekúnd už to bude. Pripravte sa. Vidím. 11, 10, 9, 8, Tak dávam. 6, 5, 4, 3, 2, Čo je? 1. Hotovo. Dober si to autičko a ja ťa predviediem na moju záhradku. OK. A ako si mám sadnúť teraz?